Toto je môj kamoš Bobby, ktorý bude hrať o 10 000 eur a musí ostať 24 hodín v tomto červenom kruhu. Hej, Chris, mohol by som poprosiť nejakú vodu? Môžem tu ti doniesť vodu, ale musím potiahnuť páčku prenku. Bobby, môžeš potiahnuť páčku? Toto je 10 000 emeraldov v jednej kocke. Kto ju posledný pustí, vyhrá emeraldy a aj tento veľký hrad. Trvá to už dosť dlho, takže sa spýtam, je tu niekto, kto pustí kocku, aby vyhral tento dom? Ja to pustím. Radšej si vezmem dom. Máme výhercu. Gratulujem, vyhrávaš túto maketu domu. Už to trvá moc dlho. A tebe gratulujem, vyhral si emeraldy a ešte aj tento hrad. Zdravím ťa na mojom luxusnom lietadle. Na to, aby si vyhral 1000 emeraldov, musíš odpovedať iba na jednu otázku. Kto je najlepší youtuber? To fakt nie je ťažké. Mr. Beast? Zlá odpoveď. Ahoj Georgie, dostaneš 24 hodín na to, aby si postavil niečo okolo tejto kocky a aby si zabránil tým TNTčkám, aby to zničili. A keď to dokážeš, tak vyhráš. Tu máš ešte moju kreditnú kartu, samozrejme. Jakú taktiku si zvolíš, Georgie? Zoberiem piesok, zastaviam kocku a potom na to vylejem vodu a zoberiem všetky emeraldy domov. A ideme na to! Georgie, ja ti gratulujem, vyhral si. Bombokat!